Tak my sme vedeli, že nás čaká ťažký zápas. Super, predsa má skúsenejšie mužstvo ako my. Bolo to aj trošku na začiatku, kde Lokomotíva mala obrovskú šancu, ktorú Chmelo nedal. A dá sa povedať, že tento moment nás trošku nakopol. Od tohto momentu dá sa povedať, že z tých našich mladých chlapcov padla taká nervozita a začali sme hrať to, čo sme si aj povedali. Dá sa povedať, že aj celý ten prvý polčas sme mali navrch. Druhý polčas prakticky supera sme nepustili až na jednu hlavičku tam do nejakej vyloženej šance, ale chýbala nám lepšia predfinálna finálna fáza. Chlapcom ďakujem za obetavý výkon, nechali všetky sily dneska na ihrisku a tešíme sa z toho, že sme vyhrali, ale ideme ďalej, v pondelok začína nový týždeň, takže. Tak asi ten zlomový moment bol hneď tá prvá šanca Chmela na začiatku zápasu, keď po tejto nepremenenej šanci náš výkon išiel rapidne dole. Ani v útočnej, ani v obranej fáze sme nestihali na chlapcov supera. Ja som strašne sklamaný z výkonu, hlavne z prístupu. Bolo to vidno, že tí mladí chlapci supera dali do toho viacej srdca, viacej bojovnosti, nasadenia. Neviem si vysvetliť takýto profesorský výkon hlavne od skúsených hráčov. My sme nedodržiavali vôbec žiadne taktické pokyny, ktoré sme si pred zápasom povedali, na čo sme sa pripravovali. Chceli sme supera dostať pod tlak, namiesto toho sme vyklusávali v tej defenzíve za superom a všade bol super, pri každej odrazenej lopte bol rýchlejšie skôr ako my a ja som veľmi sklamaný hlavne z prístupu, takto sa za farby Lokomotívy nehrá, toto určite neostane bez pokut.